Slavný režisér Quentin Tarantino vyhlásil, že Hollywood je na tom najhoršie za posledných 50 rokov a jeho sláva sa definitívne vytráca. Citujem. Nie je to Hollywood, aký som poznal. Bude ten druh filmového zážitku, na ktorom som vyrastal, existovať aj o 5 alebo o 6 rokov? Sotva. Hollywood má aj ďalší problém. Hercom začali kradnúť ich tváre. Internetom sa napríklad šíri reklama na zubné poistenie, v ktorej účinkuje Tom Hanks, avšak bez toho, aby o tom vedel. Jeho podobu totiž vytvorila umelá inteligencia a takýchto prípadov pribúda. Hanks preto navrhuje, aby tváre a hlasy hercov boli brané ako duševné vlastníctvo. Umelá inteligencia. Úplne a totálne súhlasím s Quentinom Tarantinom, že Hollywood už niečo bývalo, lebo teraz produkujú hlavne tie blockbustery, trháky a to naozaj... Ja to môžem pozerať iba v lietadle, keď sa dlho niekde letí, že 10 hodín, tak si nejaký ten trhák hollywoodsky posledný pozriem a to lietadlo má vybavenie na to sledovanie. Ten sáček si môžete vybrať a... Ja, to je na to! Bože môj. Hollywood predtým točil filmy o iných ľuďoch. Vieš, že si zapol si nejakú drámu hollywoodsku a zistil si, jak sa cíti niekto v životnej situácii, ktorá je úplne odlišná od tvojej. A teraz Hollywood točí, že čo má nové Spider-Man. Nič iného netočí. Však za tých posledných 20 rokov je už tretí Spider-Man. Podľa mňa teraz niekto v Hollywoode, nejaký producent, pozerá do kalendára, že už je čas na štvrtého. Ešte ne. Kto je to Spider-Man? No nič. To je z ktorej strany? My pozeráme na čo iné, Milan. To je... Toto je... To, s tou umelou inteligenciou je fakt, že oni sa zmocnia tváre a potom ju... aplikujú do spoločnosti rôznym spôsobom. Ja si dokonca myslím, že ani politici tomu neunikli, že tá umelá inteligencia vytvorila mnoho, možno aj väčšinu, konkrétne našich politikov. Je to určite umelá inteligencia, pretože prirodzená to nemôže. No. Určite niekto šlohol identitu Andrejovi Dankovi, lebo on je zrazu predsedom Kotlebovcov. A nie len tam. On má teraz 4 strany. To je vlastne juh, všetky svetové strany. Aj keď hovorí tomu umelá inteligencia v súvislosti s Andrejom Dankom. No. Neviem. Ani umelá, ani inteligencia. Ale tá umelá... Umelá inteligencia, to je veľký problém aj pre nás obyčajných smrteľníkov, nielen pre Toma Hanksa, lebo ja napríklad mám teraz nové auto, som si kúpil. No. Videla si jedni. Ale ja som prekvapený, hej, lebo ja som 11 rokov staré auto mal, ja som nevedel, kam sa to posunulo celé. Ja teraz som sadol do toho auta a tam je umelá inteligencia. Neviem, či ste to zažili. Tam je ten inteligentný asistent riadenia a to je hrozná vec, lebo proste on mňa poučuje. Ja som sadol do auta, ja som sa pohol, 5 minút som šiel a zrazu tum, detekujem známky únavy. Takže... Prosím, teraz som vstal, hej, že jaké známky únavy? A on normálne, a teraz ja som, a naštval ma, lebo ja hovorím, vieš čo, tak dobre, tak si ma naštval, ideme do Prahy a uvidíme, kto z koho, hej, že pri akom meste budeš o benzín prosiť. A... Pri Brne ma dostal, normálne, to nemáte šancu vyhrať, lebo pri Brne mi hlási, že detekujem zníženú koncentráciu, že vráťte ruku na volant. To fakt? Ja som tak vybuchol, hovorím, dovolíš? Dovolíš mi poškrapkať si gule na tvoju, na ktoré sa mi spotili a prilepili na stehno kvôli tejto koženej sedačke, lebo si mi pred 10 minútami inteligentne navrhol vypnúť klímu, lebo podľa teba tu bolo dosť teplo. Hej? Normálne, že toto to s nami robí, čiže ja si myslím, že my to musíme dostať preč z týchto vecí. Mne to nemusíš hovoriť, ja sa tiež takto rozprávam, ako za autom. Nedávno som viezla susedku, tak po chvíľu povedal, že hádam, pôjde pešo. Lebo mne tiež toto rozpráva, hej, že sedíme v aute, teraz je križovatka,
červená, potom naskočí zelená a on mi povie, vozidlo pred vami sa pohýna. Hovorím, však vidím to, prasa. Toto ti neoznamuje, že vozidlo pred... Vy sa hádate s autami, ale Olinka, ktorá tu dnes nie, ja sedím na jej mieste, ona vie oceniť, keď niečo... Pamätáš sa, jak sme išli, tuším, v Galante sme... Hlovec. V Galante. Ja ak poviem hovoríš... Galanta. Išli sme a mali tam, ten náš vodič mal českú navigáciu. A tá český hlas dáma hovorila, odbočte vlevo, odbočte vpravo, odbočte vlevo, teda rovne. A Olga povedala, Češka. A jak sa vyzna v Galante? Keď som ťa počúval, Tomáš, ako prehrávaš diskusii a vôbec s týmto autom, to chce radikálne riešenie. Nechaj ho nabúrať. Že čo povie? Áno, potom nie, je múdre. Bude chýbať pol metra. Ale ja si tak predstavujem, jak v takých autách jazdia naši politickí predstaviteľe, že si predstavte takého Andreja Danku, ktorý, môžeš ešte raz, nepochopil som, hej? Taký Robert Fico sa opýtal, a vy ste z ktorého denníka? Myslíš, že Romane Tabak vyčíta zniženú koncentráciu? Alebo rovno nenaštartuje?